vykázať čas 83,15 sekundy a teda s určitosťou postupujú do víťazného kola. We have now Brazil at the start with Quentin Pidgey by Kylian Mervel. We welcome Joao Victor Castro Aguiar Gomez de Lima. 35. štartujúcim je Joao Victor Castro a na koni Quentin Pidgey. 11-ročný valach po Kylian Mervel a reprezentujú Brazíliu. Joao Victor Castro, finishing off here. A total of 14 KS.